Ervín, poď, praženička so slaninkou, so škvátkami. Neohodní ma. Jaj, pivo, pivo. Nech sa páči. Papkaj, papkaj. Dobrú chuť. No, tak čo? Chutí, chutí. Je to vynikajúce, vynikajúce, ďakujem. Som rád. Vieš, Ervin, musíš nám všeličo prepášiť. U nás v dedine kadečo inšie ako u vás v meste. Nie, všetko sa napraví, neboj sa, všetko. Uvidíš. No. No. A pivko teraz. Otvorím. Ja sám, dobre? No, nech sa páči. Si daj. Daj. Mária, prečo to vláčiš? No teraz budem chodiť do obchodu, ja, dobre? Radšej nie. Ešte by nás ohovorili. No ale ty... Čo ťa pokre, bedných baba? Čo? Čo ťa pokre, bedných baba? Čo nepočul? Dobrý deň. Dobrý deň. Prišiel si celkom akurát, chlapče. Poďali. Nože poďali. Ty, aniel, máš nechceli. On vraj šoféruje a ona má žlčník. A patrilo by sa, patrilo by sa vypiť si. A čože ste kúpili, dedo? Čože by ja kúpoval? Predal som. Toto všetko som predal. Stará
chajda padá mi na hlavu. Ferovi kúpim farebný televízor a môžem u neho bývať až do smrti. Dobrý obchod, čo? No, to ste dom predali za farebný televízor. Nie som sprostý, keby som to tunajším zaň viac nedostanem. Ale kúpili to Bratislavčania. A čo? Čo tí vidia? Peniaze dostanem z rúčky do rúčky u notára. Zanesiem ich do šporkasy, knižka bude na heslo a Dominika môže ňukať koľko chce, lebo heslo sa nedozvie. Lebo ja viem mlčať. Za prvej vojny bol som špiónom. Špiónom? Bol som špiónom. Dominika bude vidieť, koľko mám, ale sa k ním nedostane. A tú babu raz roztrhne vlastná lakomosť. Tiež by som sa ja toho dožil. Potom kúpim veniec s papierovými, fialovými kvety. Fialovú neznáša. Ja už nevládzem. Hej, nevládzeš, no. Ktože to? Ale Jožko, brat môj, a už si sa vrátil. Jaj. A to na celkom, či ako? No dúfam. No tak si sadni. Ďakujem. Ženy, no, čože, dačo, toto. To je môj najmladší brat, Jožko. Bol naliečený skoro pol roka, preto vám ani na svadbu neprišiel. Na protialkoholickú. No, už tak keď, no, vieš, ako to je. Tak aspoň teraz všetko najlepšie, hej? Ďakujeme. Sa páči. No, Jožko, nože si. Ďakujem. Aj tebe, Marienka. Veľa šťastia. A tu niečo do domácnosti. Ďakujem vás, tričko, ale to ste nemuseli. Ďakujeme. Tak, vítaj. Švagre, vítaj. Ďakujem. A čím ťa ešte ponúknem? Pivo môžeš, ne? O, kdeže, ak ani pivo. V živote to už nevezmem do úst. No, tak si klobásky trošku, minerálky, pohárik, môže dať. Áno. To si dá. No, a oca si už bol pozrieť. Veľmi sa tešil na teba. Najprv som zašiel za ním až potom domov. Ani pustiť ma nechcel. Vraj nech zostanem bývať u neho. Kdeže u neho? Ten dom predal. Ervin, daj si klobásky. Málo si večera. No a keby si chcel, môžeš bývať u nás. Netreba. Vrátil som sa k žene a k deťom. Tak je to najlepšie. Vera, hej? No. A naozaj pôjde bývať k Ferovi? No, vraj sa tak dohovorili. No, veď uvidíme. No, teraz je dôležité to, že si sa vrátil živý, zdravý, pokojný. Jožko, na tvoje zdravie. Aby ti to čím najdlhšie vydržalo. Na zdravie. Kto chce dlho žiť, musí vodu piť. Kým nezrdzavie. A vede nedela. Pokrčíš mi šaty. Musíme do kostola. A na čo? Musíme, môj milý. Čo by si o nás pomysleli? Aj mama písanie. Pusti.
Veď je to len chvíľka. Potrebuješ si ako ostatní. Je tam príjemný chládok. Káže ako ochotník, keď hrá Hamleta. Ako vieš. Asi som ho počul na našej svadbe, nie? My sme sa brali. My, Mária. On to len tak otrapka. Asi ho trápili schiaz, vtedy rabka. Počkám ťa v kuchyni, dobre? Počkaj, neponáhľaj sa. Neviem, že fa vidí, ako sa mám dobre. No veď, ako som povedal. Poď sem. No vidíš, pozerala sa. Prebrala mi kedysi frajera. Štefana. Nadúvala sa ako pávica, že má najbohatšieho mládenca v dedine. A ju teraz mlátia naháňa do roboty, lebo dodnes gazduje na svojom. Hrubý gazda. Somár. No nech sa len pozrie na mňa, teraz môže ona závidieť. Trieska. Veď je to stará, uťahaná chudera. Deti im ušli do mesta. No na čo je to? A keď som dobré? sa ja vydávala, len sa vyškierala. Poslal mi otec slamy vraj ako svadobný dar, aby sme mali na čom spávať. Ja idem dovariť obed. No veď, no. Mária, poď so mnou. Ervín, a ty poď s nami. Do krčmy. Do krčmy, no. Ja do krčmy. Keď mne nechutí piť. Už tak si dáš pivko, no. A nemusíš vypiť, keď ti nechutí, ale patrí sa. Dobre, ale ja by som radšej Čo? pomohol Márii v kuchyni. Chlap v kuchyni? No, ak by to niekto videl, tak to... No. Babi si v kuchyni poradia sami a naozaj, keby ťa takto v kuchyni videli. Poď, ty len s nami. No, Pero, domov. Treba pokosiť záhradu. No. Pero! Dobre. Féro! Pivo! Ja malé bruslo. A za čo dlhšie nebude, mladý pán? Nebude. Šetrí na auto. No, to je dobrá vec, a možno ušetri aj na chatu. Čo povieš, Imro? Hej, chudáky hambliví. Naši mládenci sú veru smerší. Počúvajte, a hráte aspoň futbal, mladý pán. Futbal? Ale som behal. Trochu. Ešte v škole. No, beháme všetci. Najmä po mizernom pive. Aký si ti je denglavý, Jano? Veď to, vole, aký je biedný. Mali by ste ho lepšie krmiť. No. Len či sa od takého aj dáko vnúka dožiješ. Už ich mám 5, ale vnúčky by sa mi zažiadalo. No, len či sa aspoň jednej vnúčky dočkáš. To je toho mestského vzduchu, ale neboj sa, u nás sa popraví a všetko bude v poriadku. Poď si na ženy čakajú. S obedom. Ešte niečo okrem našich. Nie, prečo? Že toho toľko chystáš. 4 chlapi. Ervin nie je navyknutý toľko jesť. Na dobrú domácu stravu si každý rád privykne. Zíde sa mu do tých. Veď nie je chudý. Nie? Podľa mňa neakurát. Môže byť väčšine ako študent alebo regrút. Aký by to bol otec? Povedie dieťa do školy a človek nevie, kto koho vedie. Kedy bude jesť, ja som hladný. Ja,
hodný. Chvíľočku, choď zahrať na to. Choď. Keď som ho doviedla, tak sa vám pozdával. Aj teraz sa mi pozdáva. Je tichý, slušný, vzdelaný, skromný. On potrebuje trochu zmocniť a to už nechaj na mňa. Ozaj. A čo keby si ona hovorila na rybecítu? Aj tebe sme ho dávali, keď si bola malá. Fuj, mama. Pomohol ti. Aspoň ho nenúti ako malého chlapca. Patrí sa núkať. Aj viac razy. Ja neodúvaj sa, lebo ma prejde trpezlivosť. Ervín, ešte žufanku. Nie, ďakujem, veď som mal... Tak. Ja som mal plný tanier. Aha, pečenú očku. Ďakujem, ruky oskávam. Ale... Mal som už plný tanier, ďakujem. No, dnes si ako si nechutí, Ervínko. Čože si chorý, a či čo? Tomáško, no a kde ideš? Tebe tiež nechutí. Chutí mi, otec, čestné slovo, je to výborné, ale... Ja už nevlázem. Nevlázeš. Nože pierezne. A šalátik. No, a zemiačky. No, nech sa páči. Nech sa páči. No, nedaj sa núkať. Jedz. Ešte zemiačky. Deti! Čo je? Dobrú chuť. Ervin. Štrúdla. Čo? Nedeľa je sviatkom dobrého a hojného jedla. A mama je na štrúdlu majster. Prosím. Veď som mal 2 taniere polievky, 3 rezne, kopu šalátu a zemiakov. Ledva sa hýbem. To mám ešte jesť. Dobrú chuť. Ham. No, vidíš. Aspoň kúsok. Mama by sa urazila. Stačí. Ale nie. Dobrú chuť. Keď som bola malá, tak tu bol les. Rastli ňom kuriatka. Celé kruhy žltučkých kuriatok a masliaky. Radi sme sem chodili, bolo to blízko. Ty, keď mama na nás dvora zakričala, že je už večera, o chvíľu sme boli doma. Nevedel som, že u vás rastli aj kuriatka. Už nerastli. Ale jahody sú tu ešte vždy. V každom lesíku. Práve takto na nás kričala aj vtedy. Večera je na stole. Večera je na stole! Ervín! Večera je na stole.
Som zajac, som zajac. Už zasa jest? Veď to mal 3 rezne a my sú štrúdli. Ty, No, čo keby sme akože nepočuli? Zajdime trochu ďalej. ale mama by sa urazila. Aspoň k tomu lesíku. Možno natrafíme na kuriatka. Že nerastie. Ale možno nájdeme sviňuky. Čože? Sviňuky? Sviňuky, poď, sviňuky! Hľadaj sviňuky! Kde toľko trčíte? A otec nebude jesť? No, po obede si vzal 200 a išiel do krčmy. Ale musí chlapom čo si vysvetliť a prihrievané nemá rád. Hádam by sme predsa len mali na ňo počkať. Nebude večerať. Keď si vypije, býva mu nedobre. No ale prečo potom pije? Musí. Ale keď ja by som predsa len na ňo počkal. Trápilo by ho, keby si kvôli nemu nevečeral. Veď sú to korence. Také ľahké jedlo. Daj si aspoň krydielku. Dobrý. Dedo, posielajú vám na večeru kuracie krídelka. Polož na sporák a sadni si. Mal by si uvažovať o stavbe O akej stavbe? domu. Poriadny chlap si musí postaviť dom. Ale ja, dedo... Naučíš sa. Nalejem ti? Nie, ďakujem. Ja nepijem. Prečo? Nechutí mi. Ani mne nechutilo. A zvykol som si. Na budúcu sobotu a nedeľu budeš musieť si vypiť s ostatnými. Prečo? Na stavbe patrí sa vypiť, inak si myslia, že si mestská fajnovka, alebo namyslený inteligent. Na akej stavbe? Fero stavia bazén. Ale veď má. Ale nemá strechu. Keď ty budeš stavať, aj tebe prídu pomôcť, porobia, porozprávajú si. Veď sme Adam len ľudia. No ale mne svokor povedal, že môžeme bývať u nich, že miesta tam majú dosť. Márini bratia si tiež postavili. Keď som sa ja vrátil z prvej vojny, najprv som postavil tento dom. A až potom som sa oženil. Aj babke sa páčil. Dom alebo vy, dedo? Aj dom. Zuzá teda ako babka bolo pekné dievča. Drobné, tenké, vrtké, celkom ako francúzske slúštičky, čo behali za mnou v Paríži. V Paríži? Vous êtes jolie, est-ce pourquoi je perds de votre amour? Aj v Paríži, aj tam som špionoval. Dedo, a naozaj ste boli špiónom? Taký menší, ale bol. Ale predtým som bol mariňákom. Vieš ty vôbec, čo to znamená? No, v Bratislave žil jeden starý inžinier a ten bol u CAK námorníctva. A čo je s ním? Nevolal sa náhodou Lojsko, odborník na parné mašiny? To nie je možné, dedo. Vy poznáte každého. A čo je s ním? Ovdovel. Potom sa druhýkrát oženil, ale to mal 80 rokov a minulý rok zomrel. Oženil?
80-ročný. Hej, to bol chlap. Česť jeho pamiatke. A keď som sa ja chcel znova oženiť, a nemal som ani 70, deti mi nedovolili. Vraj nikým nerobím hanbu. Lojsko. Drž. Ach, ty. Elvin! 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 Mali by ste mať dieťa, alebo mala by ste začať hrávať futbal. Hneď by sa na nás inakšie pozerali. Prepáč, Elvin. Prepáč, ale nepoznáš našich ľudí. Ty, keď sa do niekoho obujú, tak roznesú ho na konských kopytách. Tak. Otec sa dnes v krčme opil kvôli mne, čo? Vaši si pre teba predstavovali asi celkom iného muža. Ty sa páčiš taký, aký si. Sú ku mne láskaví, dobrí. Ja by som sa im chcel nejako odvďačiť. Netreba. Oni to myslia úprimne. Sú proste takí. Nie, zle som to povedal. Chcel by som niečo urobiť. Niečo, aby vedeli, že aj ja mám rád ich. Mal by to byť taký symbol môjho vzťahu k ním, chápeš? Niečo... Ja neviem čo. Agneša! No? Ty, počuj, nemáš perinové gombiky? Ničové? Aha. Zopár by sa našlo. A teraz nehádaj, zastavím sa cestou z roboty. Ponáhľam sa. A čo zaťko? Dobrý chlapec. Šikovný. Dovolenku má, všetky kľúčky nám opravil. Pántina Olejová. Vravím, veľmi dobrý chlapec. No, len keby nebol taký džengľavý. Na čo? Košielky, plienky ešte nekúpili? Času dosť. Mária je ešte mladá. Oni sa nemuseli brať ako podaktori. Vravím, šikovný a dobrý chlapec. A vzdelaný. Knižnici všetky knižky prečítal, čo tam majú. A však aj takí musia byť na svete. No,
Tak môžem večer prísť? Ale prídi. Pohľadám ti tie bombíky, ak dáke zostali. Vieš, šili sme Márii výbavu. Pochodila celý svet. Všade ju obdivovali. A teraz ani pes po nej neštekne. Kto je to? Tu ju volali Obr Marišov. Nádherná ženská. Chodila z cirkusu. Len sa ukázala, už jej tlieskali. Už jej tlieskali. Chodil s ňou taký krpec. Žabý muž medzi prstami mal blany. Na staré kolená kúpili si domec. Hen na výhode. Páčil sa im náš kraj. On skoro zomrel a ona bola múdra. Pochodila celý svet. Mohol si sa s ňou zhovárať po francúzsky, po nemecky, po maďarsky. Len po našom vedela málo. Mala také čierne púziky. Keď som sa s ňou chcel oženiť, zakázali mi. Vraj starý blázon. Čo by vraj povedali ľudia? Darmuje. Bola iná. A to tu ľudia nemajú radi. Dominika dostala záchvat. Aj sanitku zavolali. A ja, starý somár, som počúval. Svetská sláva, poľná tráva. Ale tie vráta, to je hlúposť. Chcel som urobiť niečo užitočné. Viete, z čoho by mali radosť? Vymysli si niečo iné. Môžeš hoci vypleť mrkvu. Ja som už tie vráta objednal u stolára v Hasprunke. U toho ryšavého, u Mirela? No. Vraj je to najlepší stolár v dedine. U toho blázna? Dedo, koľko je hodín? Koľko je hodín? A o chvíľu mi ide autobus, pôjdem. No, mal by si, ale... Viete čo? O tých vrátach radšej nikomu nevravte. Dobre? Bude to prekvapenie. Viem mlčať, ako som aj vravel. Ale inak tie vráta, popremýšľaj ešte. A čo už napremýšľam? Aj zálohu som zaplatil. Mirelovi tomu nesmieš dať na zálohu ani korunu, nikto. Oj. Idem, dedo. Choď môj. Snívalo sa mi o netopierovi s rybecou hlavou.
Všetci sa dívajú. Čo sa stalo? Nič sa nestalo. Mária, milujem ťa. Milujem. Dáš si ešte? No len mu na nož. Áno. Ďakujem pekne. Dobrú chuť. No. Hrozienko. Skvelé. Chutilo. A som z toho úplne zmorený. V pondelok už nastupujem. Pojem trochu skôr. Knižnicu treba dať po dovolenke trochu do poriadku, vyvetrať. A nebudem obedovať. Takže Jožko, nech ti ide robota lepšie od ruky. No, vlaňajšie z tých krásnych sliviek. Nemôžem. Zas by ti žena ušla, čo? Radšej mu nenalievajte, lebo povie, že kvôli nám sa s ním žena rozvádza. A že kvôli nám má frajera. Prestaňte, chlapi. Zasa ťa žena vyšikuje na pol roka do bláznice. To nie je blázinec, ale psychiatrická liečebňa. Ani tebe by nezaškodilo tam zájsť. Lenže ja ešte vládzem. Aj robiť, aj piť. Na rozdiel od teba. Prečo by mal piť, keď nechce? Keď nemôže, prečo by pil? Je to jeho vec. A že by nemohol? Keď ho vyliečili, tak môže. No. A čo som sprostý? Tak vyliečili ho, alebo nevyliečili, čo? Aspoň oblíznia budeš mať. Lenže on sa bojí. A čoho sa bojí? Vlastnej ženy. Nerozmýšľaj, no. Hop. Fuj. No vidíš, predsa si chlap, no. Takže si náš, ide to, nie? Bola tu Dominika. Podala som jej zvyšné niťové gombíky. Nechala som si len zopár do rezervy. Čo ešte chcela? Ale nič. Porozprávali sme sa a donesla nejaké veci z fabriky. Raz ju pri tom chytia, aj ty budeš mať vytriasačky. Na čo to berieš, keď vieš, že je to kradnuté? Prosím ťa. Tam je toho toľko, že si nikto ani nevšimne, keď nejaká košielka alebo čepček zmiznú. Ale mama... Pozri. Také krásne. Také nechcem. Ružové, alebo bledomodré. Podľa toho, čo to bude. Nebudem svoje dieťa obliekať do kradnutého. Ani Ervin mi to nestrpel. Tak to so mnou nehovor. Nech si do nich oblíka svoje vnúčence. Chcela sa zavďačiť. Ervin vraj na ňu pozerá trochu z vrchu. Že ona je iba obyčajná dedinská žena,
On že je vzdelaný. Teraz sa už Ervin ani vám nepáči však. Je trocha iný ako my, ale je to dobrý chlapec. A keby som tie košielky kúpila, páčili by sa ti? Nepotrebujem ich. Ešte stále nie? Nie. Musíš s tým niečo robiť. Ty s ním spávaš v jednej posteli. No, veď... Vieš... Alebo on? Mám ešte čas. V tvojich rokoch som mala 3 odrastené deti. O týždeň prerábam strechu. Prídeš pomôcť? Pravda, že keď mi múry presknú, môžem. Vero! Vero, poď mi pomôcť! Počkaj, pomôžem ti. Ďakujem. Čo by si sa Čo sama sedíš? naťahovala? Nepočuješ, že kričím? Jozef neprišiel? Prišiel, ale po obede sa vytratil ani gáfol. Ty ste vyspala opicu, kde si v sene. Akú opicu? Trochu si vypila. Trochu? Išlo to do neho ako po masle, dedo. Ty si mu naliala zabas prosto striga, ako si mohla. Patrí sa ponúknuť. Kde je? No veď nemusel. Kde je? No kde je? Kde je? Dedo! Tak čo? Už mu je lepšie? Po tej injekcii sa mu uľavilo. Zajtra musím prísť do nemocnice. Nechutilo mu piť. Dlho. Chodil na stavby pomáhať, bol vyučený elektrikár. A všade ho núkali. Aj keď si pýtal marinovku alebo minerálku, vysmiali ho. Patrilo sa vypiť si. A on nikdy nevedel povedať nie. Jednoducho to nevedel. Bol po matke. Po Zuzke. Ja to tiež neviem. Nechcel uraziť. Musel sa z toho liečiť, alebo skapať. Dá sa ponúkať. Patrí sa ponúkať. Patrí sa vypiť, ešte aj poďakovať. Iba nepiť. Nepiť sa nepatrí. Tak sa to chytro nauč, lebo skončíš ako on, alebo ešte aj horšie. No, povedz nie. Nie. Tak to je to ľahko. Ale keď to máte povedať niekomu, koho máte rád, komu nechcete spôsobiť zármutok. Vravíš to pekne, ale je to sprostosť. Ani tí, ktorých máš rád, nemusia mať vždy pravdu. Ani Mária to nevie. Aj práve preto ju mám rád. Je taká dobrá, nežná, citlivá. Je celkom iná ako ostatné dievčatá. Ktorý z vás sa to raz musí naučiť. Inakšie vás ľudia zožerú ako cukríky. Keď ste vy obaja taký dobrý. Ty si chlap. Tebe by sa patrilo. Kto vie, čo ho máta?
Najlepšie bude, keď odíde odtiaľto. Ľudia sa mu budú smiať, ustavične zapárať. Aj tí, ktorí mu núkali. Mysleli to dobré. A teraz, vidíš, skoro z toho zomrel. Chcela by som mať s tebou syna. Takého múdreho, ako si ty. Mama! No? Čo to? To je na našu záhradu, otec. Hádam sa zídu. To nemuselo byť. Ale Ervin, to naozaj nemuselo byť. Prekvapil si ma, synak. Poďte, otec. Dobre si to vymyslel, Ervin. Tak čo budete, mladý pán? Páčia sa vám? Výborné. Dobre vysušeného dreva, ako som slúbil. Presne podľa výkresu. Všetko, ako ste chceli. Ďakujem. Krásne vráta. Áno. Máš šikovného zaťa. Áno, čo to je? No, ani sa do krčmy nevláči, ani nefajčí, ani futbal nehrá, ani... Nie vyššie. No veď one, panty, toto sa, no. Máš šikovného zaťa. Vráta sú dobré, ale pánty boli zle zakreslené. To sa stáva, no. Možno by bolo treba pánty premontovať. Alebo postaviť nový plot, ktorý bude na tie pánty lepšie pasovať. Ty počúvaj, Mira. Nerobil si to ako vždy tak, že col sem, col tam. Môže si to premerať, nikto ti nebráni. Hádam ich zvesíme. Keby ste ich opravili. Ja som si už svoje urobil. Ja to nechcem zadarmo. Poďte sem. Stačí prehodiť pánty podľa stĺpikov a vráta sadnú ako štopel do fľaše. Ale to už si dokážete urobiť aj sám, mladý pán. Počkaj, ti pomôžem. A keď nie, tak to opravíš. A zadarmo. Ale keď sú presne podľa zaďkovho nákresu, tak si spravíme poriadok aj sami. Ervin je šikovný chlapec. Ervin! Čo ti je, Ervin? Ale Ervin, len jedz pekne. Teraz musíš dobre jesť. No. Aby si zmocnil. Tá. Aby sa ti skoro zahojilo. Zišiel by sa nám aj nový brankár. No, Jerguš vraj odchádza tesárči do Bratislavy. Dali mu tam robotu, aj s podnikovým bytom. Otec, veď Ervin futbal nikdy nehrával. Ale je bystrý. A to brankár potrebuje. S okuliarmi by som v bráne asi neobstál. No a potom... Aha, noha. A Jurikovský brankár má okuliare. Ja spomínam, ťa prijali medzi seba ako svojo. No. Donesie mlieko alebo minerálku? Ja radšej minerálku. No tak čo?
Dáme si mariášik, nie, Ervin? Mariášik. Mariáš, No. ty ja tomu stále ako si nerozumieš. To treba len trošku skúšať a príde to naraz, čo? To nič nie je ťažké. 10-roční šarvanci to hrávajú. A ešte ako, dobre. A ty si predsa múdra hlava, nie? Múdrejšia ako my. Nie je tu dedo? Nie. Zberal sa k nám? Trocha sme sa pohádali. A už je. Prečo ste sa pohádali? Ale dnes sa prisťahoval, lebo ten predaj už vybavili. A nechal jablka na stromoch. Drevo, všetko, vraj, keď to predal, patrí to už im. Blázon starý, veď za to mohlo byť aj zo pár stovák. Bol to jeho dom, jeho jablka. A Fero čo? Čo, Fero? Vraj nás do toho nič. Aspoň popadali sme mohli pozbierať pre svine. Na čo ich chováš, Peť? A čo keď si Ondra alebo Robo zmyslia ženice, ha? Na čo ho im vystrojili svadbu skupovaného? Kam ušiel, dedo? Rozbehol sa cez pole, myslela som, že k vám. Ervin, nechoď. Ervin, počkaj. Idem s tebou. Ervin, poď. Ja? A ktorým smerom bežal? Veď vravím cez pole. Ja! Aha. Ja! Zavihni k susedom. Dobre. Zavolajú. Ale Ervin. Ale neboj sa, druhú nohu si nedoláme. Dobre, vypočuj. Teba raz tá žučovitosť. Zanúsa. Prepár. Jablk. Ty. Buď ticho. Čo ste sa zbláznili? Lebo zmicne. Kto? Babka a Mariška. Prišli ma pozrieť aj s pánduškou. Ale veď netárajte. Fero, no tak poďte radšej domov. Alebo k nám. Vidíš, už sú preč. Čo sa mnou vozíte? Otec, ako ste to mohli? Ako ste to mohli? Načo som tu syna ste mi zúčili. Svojho brata, tá tvoja striga, tá ho má na svedomí. Aj babku ste vyťahali do smrti. Na vás robila, vnúčence varovala. Aj zemiaky vám okopávala. Aj frajerka mi zomrela. Na čo som ja na tomto prašivom svete? Na čo som ja na tomto prašivom svete? Nevravte tak, veď vám je úplne zle. Tvoju strigu nemôžem ani vidieť. Je to dobrá žena, dobrá gazdina. Zoma! Tak príďte bývať k nám. Miesta máme dosť, otec. Na čo? My sme mu zariadili izbu. Má všetko, čo potrebuje. Starý otec, poď. Ešte tu prechladujete, poď. Aj ty si tu. Poďte, oco.
Dobrý špagát môže sa ešte zísť. Pán Božka som si vymyslel, ale akoby naozaj počul som aj moju Zuzku, aj Marišku. A čo vraveli? Že vraj smrť nie je taká ťažká, ani zlá. Ste tu? Dobre. A teta Dominika? Pichli inekciu. Odviezli ju domov, teraz spí. Takým sa nikdy nič nestane. Dostanú injekciu a ďalej otravujú svet. Idem spať. Kde si tu nechal palicu? Palicu už nepotrebujem. Za pár dní mi to dajú dole. Aha, dedo. Čo to robíš? Baba mizerná. Užaj, kradneš? Moja noha! Jaj! Mám to nechať pohniť, keď vy sa nestaráte? Postará sa ten, čo mu to patrí. Užaj to odnes nazad. Nevládzem! Netreb jablka od strom. Fero! Fero, kde si? Aj ten je tu. Fero! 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 A kde je záchod? Kde je záchod? Aký záchod? Nerob sa sprostý. Dobre, predali ste doma záhradu, ale o záchode nebola reč a nám by sa zišiel. Máš splachovací, máš garáž, máš bazén. No, v dome hej, ale záchod by sa nám zišiel aj v záhrade. A Dominika vravela, že na čo chodiť stále zo záhrady do domu, blato nosiť. Áno. Na v zmluve nebola o záchode žiadna reč, takže ste ho vôbec nepredali. Všetko nazad, ale hneď. To stačí, to je dobré. Pôjdeme do krčmy. Do krčmy? A na čo? Vyrozprávam chlapom, ako sa mi moja nevesta, dobrá gazdina, dochrámala. Isto si to radi vypočujú. Otec, prosím vás, len to nie, však sa nebudeme môcť ukázať ani na ulici. A kedy tú sádru dostaneš dolu? V pondelok, dedo. V pondelok. Takže v pondelok zoberieme fúrik, dovezieme môj farebný televízor aj moju vkladnú knižku, ale aj tak z nej nebude mať nič, lebo nepozná heslo. Ale z tej vystane všetko. Ale my sme náš televízor už predali, keď ste... Starý blázon. Čo vidí mŕtvoly. Ja ti pomôžem. Sem, aby sme ho neublížili. Tak, oj. A teraz tento. Toto je ťažšie, toto prúhostné. A je to. Máš? To len prst. Tak. Ach. Ešte niekoľko kresiel bude treba, aby ste sa všetci pomestili. A dokedy si marot? V stredu nastupujem. No tak ich zajtra kúpime v meste.
Nechaj Jano to zapojí, keď príde z družstva. Ani šnúru? Dobre, ale anténu nechaj na Jana. To je krása. Počúvaj. Tie časy tájdu. Žitie, au. Jej, prepáč. To je nič. Tie časy tájdu. Žitia obrazy miznú, jak tône blankita. Vše zavíria výchry cez skazy. Vše šťastia výslnie svita. Toto človek musí čítať znovu a znovu, aby pochopil celú tú krásu. Počúvaj toto. S letom leto prudko sa valí. A to je nádherný verš, nie? Krásne. Ty, ja to zajtra prečítam tvojim rodičom po večeri. Možno sa im to zapáči. Mama ťa už neboli. Taká čudná je bez hadry. Ale neboli. Počúvaj. Za letom leto prudko sa valí. A kto dnes ešte tvár svoju chváli, zajtra už padá bez vlády. Hodina každá pás v čelo rie. Ale kto láske a kráse žije, ten večne zostane mladý. Mária. Mária, čo je? Mária. Mária, ublížil ti niekto, Mária. No tak čo je? Čo je? No. Už sme spolu pol roka, Ervin. Ale veď ja viem, Mária. V piatok máme polročné výročie. Mária, ja som nezabudol. Nie. Mária, počúvaj. Mária, počkaj. Vieš čo, zajtra zostaneme spolu v meste, hej? A pôjdeme do kina. A potom do hotela Slovana. Zatancujeme si. Dobre? Mária. Tak, dobre, no. Keď nechceš, tak nemusíme, no. Mária. Mária. Ervin. Už sme spolu pol roka a nič. Čo nič? No nič. Ľudia vravia, že som neplodná.
akého dôvodu? Aby ste nemohli mať dieťa. Ale, pán doktor, my sme spolu už pol roka. Teda skoro rok. To nie je dlho. Trochu ešte vydržte. Potom môžeme vyšetrenia zopakovať, prípadne použiť kúpele. Ale ľudia nás ohovárajú, že vraj je neplodná, no. Pochopte. Vy ste boli vždy takýto silnejší. Nie. Tak trochu po svadbe. Mali by ste zhodiť, cvičiť, chodiť na prechádzky. V knižnici toho pohybu veľa nemáte. Potom sa zasa ukážte. Dobre. Povedzme tak o pol roka. Áno. No, daj aj mne trošku. No daj. Ja sa musím troška zohriať. No, kde toľko trčíš? No. Poď, vychladne ti. Poď. Nie, ďakujem. Prepáčte, aj, no. Nie. No. Za to vyčľapnuté. A ja nevládzem toľko jesť. Nemôžem. Po robote na čerstvom vzduchu treba jesť. Tak. Ervín narúbal dreva. No. Prosím vás, veď ho nenúďte. Tebe to nechutí? Urobím ti vajcia na slaninke. To máš rád? Nie. Nie. Ďakujem. Toto je výborné. Tá voda vyzerá celkom mokrá. Len vytiecť z obrazu. Naozaj sa vám páči? Ale hej, len za mojich mladých rokov more bolo akési iné, modrejšie. Všetko bolo iné. Je to nespravodlivé, že som ja taký starý. A ešte mi to aj pripomínajú. Ale nie, dedo. Oni to nemyslia zle. To oslavou vám chceli spraviť radosť. Ale veď ja sa teším, ako sa patrí. Doniesol si tie fľaše. Doniesol, sú v kuchyni. Prinesiem? Ale času dosť. Aj Jožko nezabudol na mňa, napísal mi, pogratuloval mi. Vraj bude robiť v tej liečebni kuriča. Zatiaľ a možno sa aj vrátiť, ak si to tá jeho žena rozmyslí s rozvodom. To... Pekný darček.
Nikomu to ale nevrav, aby klebetili o inom, nie zasa o Jožkovi. Ne, nepoviem. Urobil mi radosť náš poškrabok. Ale aj ty, Ervín. Lebo kedy ja môžem more ešte uvidieť? Ja stretol som sa, hovoril som s Mirelom, vraj tie nešťastné vráta predal. Prinesie ti peniaze. Akože predal? On ich mal opraviť. Jan sa s ním dohodol. A prečo mi nič nepovedal? Myslel si, že si na to pozabudol, že tak bude lepšie. Nehnevaj sa, ale myslel to dobre. Všetci myslia všetko iba dobre. A vždy. Dedo. Mal mi povedať. Na staré hriechy treba zabudnúť. Pozval som aj Fera s Dominikou. Pravda, že patrí sa. Otec, a čo to robíte? No, Ja si viem aj sám. a hovoria, že chodíš v zablatených topánkach. Aha, a my im ukážeme pravý opak. Moje topánky už vyhrali aj na vojenských súťažiach, rozumieš? Čo má po nich? Sú to len takí obyčajní krčmoví povalači. Netreba im dávať zámienku. Na zajtra som niektorých pozval. Hádam, budú o nás lepšie rozprávať, rozumieš? Prestanú vykrikovať, že sa o teba málo staráme. No. A ešte tvrdia, že som ten glavý? Áno? To nie, to... Na čo ste ich pozvali? Otec myslel, že keď ich riadne uhostíme, budú o nás lepšie rozprávať. Sa možno aj stará Žofa pýtala, prečo ešte nekupujeme plienky. No, a preto ste ich pozvali. A práve. Aj Kováča. Myslíš, že dedovi sa to páči? Dedo s tým súhlasil. Hej, ver už 80. Ďakujem. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli. Živio, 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 živio. Mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio. Živio, živio, živio. Hej, tortíku, že vy. Terka, odnes te riadil. Sa nám poču oprieť. No. A čo je, Ervin, už máš dosť?
Ale Ervin, no čo si sa? No čo? No teda ty vyzeráš. Gruziňák nebude? Ervin! Tak to bolo čo? Gruziňák nebude? Hálku to vedú z Gruziňáka. Ervin! Ervin, prosím! Zlej, juvelír je tu. Choď do krčmy a dones fľašku gruzinského koniaku, možno, že ešte majú, lebo on na návštevách iné nepije. A prečo? V krčme pije borovičku alebo rum. Za svoje, ale keď je na návšteve, tak... No, choď. A vezmi si môj bicykel. Kým sa bude napchávať husacinou, tak si nazad. No. Prečo? Prečo? Ohovorím by nás po černú zem. Ervin, prosím. No. Mária. Odchádzam. Po ten koniak. Choď. Skoro sa mi vráť. Dobrý deň. Máte gruzínsky koniak? Nemám. Ďakujem. Ale veď my sa poznáme, mladý. Nie? To musíme zapiť. 2 borovičky, mladý pán zaplatí. Nezaplatím. A prečo? Preto. Taký si ty, namyslený, horenos. So starým človekom si nechce ani len vypiť. Hambi sa, dobre vravia, že si ho odlú. Si do banky čistí. A čo ti to tu visí? Aha, gombík! Ani len žene decko nevieš urobiť. Nechajte ma! Láska moja, odpusť, že ti tak ubližujem. Možno sa po teba vrátim. Možno ma vyhľadáš ty sama. Mária, láska moja.